Ten silný štát je vlastne, veľmi jednoducho povedané, opak toho, čo tu zažívame posledné 3,5 roka. Silný štát je štát, ktorý sa dokáže postaviť za svojich občanov, ktorý si dokáže chrániť svoje národoštátne záujmy, ktorý dokáže tvrdšou rukou silného štátu zasiahnuť do energetických subjektov a jednoducho na trhu s energiami zjednať nápravu a snažiť sa zabezpečiť nižšie ceny. Dokáže tvrdou rukou zasiahnuť aj do cenotvorby potravín, ktoré sú jedny z najdrahších v rámci Európy. Silný štát dokáže chrániť svoje hranice a zagarantovať bezpečnosť pre svojich občanov a nie nechať republiku na pospas či už migrantom alebo organizovanému zločinu. Silný štát je jednoducho politika, ktorá každému jednému človeku, ktorý keď má problém, dostane sa do nejakých problémov, podá pomocnú ruku a nenechá ho živoriť alebo na pospas osudu. Takto si to ja predstavujem a keď by ste si to mali potom predstaviť o 5 rokov, tak by to mala byť krajina, v ktorej veci fungujú, v ktorej reálne vládne premiér a ministri a nie nejaký tretí sektor spolu s vybranými médiami, ktorí si v posledných rokoch uzurpovali pravdu alebo patent na pravdu a rozum. A jednoducho o 5 rokov sa človek v takejto krajine cíti bezpečne, dôveruje štátnym inštitúciám, dôveruje vláde, dôveruje svojmu predsedovi vlády a vie, že keď bude zle, tak sa štát postará o človeka, alebo štát urobí všetko preto, aby Slovensko bolo bezpečné a chránené. To je silný štát. Žiadne znárodňovanie alebo zasahovanie do slobody života ľudí, to určite nie. A musí nová vláda okamžite prijať odstrašujúce opatrenia, ja to hovorím, posilniť kontroly, uzavrieť čas zelenej hranice a dať jasný signál prevádzačom, pašerákom ľudí, aj samotným migrantom, že cez Slovensko nech to neskúšajú, lebo nedopadnú dobre. Ak to neurobíme, tak to bude vážny problém a ten sa nevyrieši voľbami a už duplom. A musel som to povedať z očí v oči v takejto diskusii aj pánovi predsedovi PS, ktorý volá po európskych riešeniach. No ale kým my budeme čakať na európske riešenia, ktoré neprišli za posledných 5 rokov, tak budeme mať na Slovensku vážny problém. Tu treba prijať slovenské, národné a suverénne riešenia. Ak by som predsedom vlády ešte raz mal tú čest byť, tak by som asi určite priniesol pokoj, rozvahu, odbornosť, diskusiu o veciach, otvorený prístup, partnerský prístup pre mestá a obce, partnerský prístup pre firmy a podnikateľov, partnerský prístup pre zamestnávateľov. Jednoducho, aby sme sa spoločne pokúsili zjednotiť tú spoločnosť a v takej súdržnosti sa pokúsili vymotať z týchto ťažkých problémov a skúsiť hovoriť naozaj o vízii Slovenska na najbližších 10-15 rokov. Pretože byť len premiérom a mať moc a urobiť len niečo, aby ste vyhrali ďalšie voľby, to už Slovensko takýto luxus si dovoliť nemôže.